Čo ste fandovia, ja vás tu vítam v mojom novom videu. Dnes tu budeme stavať túto Lego formulku. Áno, konkrétne ďalšia verzia. Petronas AMG Mercedes. Máme benzín, máme gas. Ideme na to. A ešte predtým, ako začneme, tak nezabudnite like a odber. Nech vydáme tie všetky stovky. Tak ma nezabudnite odoberať pre ďalšie takéto videá. A my ideme na to. No akože máme tu toho mŕte klasicky, že tento set vyšiel v roku 2025, všetky ostatné Lego formulky a je to 10 plus ako je ten predošlý set, čiže kód má 77244 a má 265 dielikov, akože menej má dielikov než tá predošlá formula. Prvá vec, ktorú si podkladáme ako vždy je figurka. Reálne on úplne vyzerá ako Malfoy. Reálne neviem, či ho nechám v helme, alebo ho nechám ako Malfoja. Ale asi ho necháme takto, pretože viacej sa pozdáva a je taký celý komplet. A tu má aj ten francúzsky kľúč, hej? Francúzsky kľúč, zapamätajte si. Schválne napíšte do komentáru, keďže už začala škola, akú známku ste stihli vyfasovať za tento september. Ja som stihol dať jednotku z geografie, 95% ready. Nice. Moja škola je špecifická veľmi. Schválne, tento rok plánujem v októbri alebo kedy natočiť takú akože minisériu strašidelných videí alebo hororoviek. Malo by sa to volať nejak Horror Month alebo neviem Scary Week. Neviem, to je jedno, to ešte domyslíme, ale nechcem prezrádzať všetky spoilery. Pretože sa nebudete tešiť na ďalšie videjka. Sneaky picky like. To furt nevychádza. To je ten problém proste. Mne to stále nevychádza. Že pol hodinu tu hľadám komponent. Že fun fact, vy doma rád Lego, tak viete, o čom hovorím. Predný nárazník. Taký ten. Dodržujte pitný režim. Ivan VC. Pretože to je napísané IVC. Samozrejme, kto vie, čo to znamená, tak napíšte do komentov. Budem rád. To spája, vidíte, takže už to máme za chvíľku. A moškovia, ja neverím, ja som konečne tohto zmrda malého našiel. Hľadal som ho tu asi, že pol hodinu, kámo. Pol hodinu som ho tu hľadal. Fakt, bez srandy. Neznačím, keď nemôžem nájsť komponent. To je najhoršia vec. To je satisfy, kámo. Kámo, pozrite sa, máme túto krásnu Petronas formulku a ja si myslím, že sa úplne vyplatí. Myslím, že tento set bol naozaj skvelý, rovnako ako ten predošlý. Vsadiť do neho figurku a je veľmi krásny. Takýto pekný set sa nevidí často. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak sa vám páčilo, tak prosím, nezabudnite zanechať like, odber. Poďme nábejtiť tých 100 odberateľov hneď teraz. A užívajte deň. Čo ste?